Teraz vás zoberiem do tohto dvojposchodového lietadla, ale do first class, takže poďme sa na to pozrieť, či tie peniaze za to stoja. Príde pre teba takto luxusne šofér so super autom a odvezie ťa z Bratislavy na letisko do Viedne. Myslia na detaily už 10 minút pred dohodnutým termínom, nás šofér čakal. Vodičku mám tu, vidíte aj miesto na nohy, nabíjačka. Tu máš svoj first class, nemusíš čakať v rade. First class je teda tu hore, na hornom poschodí, tu dole je economy trieda. No a máme tu takýto jeden malý barík privátny a dve sprchy s dvomi toaletami. Poďme sa teda na to pozrieť, že čo je rozdiel oproti business class vo first class. Poďte, ukážem vám to. Môj prvý dojem, tak máš to tu také ozaj ako domčeku, hej? Že tu máš lampičku, vidíte, tu máš zrkadielko, tu už máš v toaletnom stolíku pripravené krémiky, tu máš DR, perol, môžeš si zapisovať, no, tie drinky a nápoje, tu máš takto povychladané, keď nechceš, tak si to môžeš skryť, aby si to tu nezavádzalo. No, počas jazdy si potom tieto dvere môžeš zatvoriť a dať si, že nerušiť. A ty to máš takisto toto oddelené, že keby si išiel s niekým, tak keď chceš s ním byť, tak si to otvoríš a keď s ním nechceš byť, tak si to zatvoríš. Aj úplne vrelý vedúči ráčik. Hneď mi dali Arabic coffee, to ma baví. Je to tu je pravý, voňavý orchidea. No a toto idem poprebrlať, takže tu máme takéto niečo, vitamíny, cukríky, oriešky, čokoládka. Hneď len si prišla, už ti dávajú jesť. Ešte som si ani nesadla. No tu proste akože schudnúť nemôžeš, že? Z launchu rovno, tu si môžeš vybrať vína a z launchu môžeš ísť rovno zase konzumovať. Vo first class si môžeš objednať kedykoľvek, čokoľvek a koľkokoľvek, čo ti len hrdlo ráči. To nám všetko dali. Taštičku, čo si potom môžem zobrať aj na domov. Pyžamko na spanie s vitamínom E, to vám ešte potom predvediem, to si tiež môžem zobrať domov. Potom ďalej tento kozmetický balíček v zlatej verzii, máš tam všetko. Kefku, servítky, hrebeň, podpazuchy, tu máš zrkadielko, no všetky tuto, všetko majú od Bulgári, proti poteniu takéto čelové mlieko, parfém, labelko, ešte niekde tuto som videla, že mi dali aj gumičku do vlasov, ušiatka tu mám, no proste nemusíš si z domu originál brať nič, všetko ti tu dajú, včetne papučiek zateplených, hej. Tuto máš perfektné, toto mi tu vyhovuje, lebo tu si môžeš, nefúka ti to tu z hora, ako v bizni, že furt ti to tam fúči z hora. Tu si môžeš samostatne napraviť klímu, aj svetielko. Potom tuto máš komfortne, hej, tuto máš takú lampičku, takže tu si môžeš buď ovládať, vypnúť, silnejšie, slabšie, alebo keď chceš ísť spať, tak úplne vypnúť. Potom tu máš takéto príručné, máš tu niekoľko kamier, môžeš si tam prepínať, momentálne ide niečo povedať. Chceš mať pokoj, tak si to proste takto zatvoríš. A že čaute. A máš tu všelijaké takéto serepetičky, že tu si môžeš niečo odložiť, hej, tu máš hneď vestu, tu vzadu, proste všetko tu máš. Madrác, vankúš, perinu, všetko, čo len chceš, tu máš ako na porúdzino.
tu máš takto to zrkadielko, čiže celú cestu sa môžeš na seba takto pozerať, že aká si moc hezká, plus tu máš špeciálne krémiky, hej, na tvár. Samozrejme sa nabíjaš, tu máš zásuvku, čiže celú cestu môžeš pracovať s telefónom. No, tu to máš potom, takto to vám ukážem, keď pôjdeme jesť. Čiže krásne takto, takto veľké, donesú ti potom obrus, to vám ponatáčam. Celý tento tvoj vnútorný komfort si môžeš ovládať tuto s týmto panelom, len musela by si byť akože technická typa, lebo tam si môžeš tu dokonca nadstaviť aj, že aby ťa vôbec nerušili, aj si môžeš celé to, proste toto, to celé sedadlo si môžeš ponadstavovať. Máš tu 7 pozícií sedadla, každú si tu môžeš nadstavovať osobite. Hej, naležanie, nohy, výška, všetko, no. Tak sama sebe si prajem dobrú chuť. Mám kaviári, len sedieť a jesť. Hľadám sa vo first class, neurazia. Ale strašne dobrý malý roštek s masielkou. To som už jedla asi tak 15 rokov. No ale poďme teraz. Som pár záležitosti a mám tu takéto krásne mušle. Veľmi dobré. Ďalší chod mám homára. Toto môžeš celú cestu jesť a vyskúšať celý jedálny list. Všetko si môžeš nakombinovať, požiadať. Oni ti všetko pripravia. Kaviár môžeš tu jesť od rána, až dokým neskončí tvoj let. Topka. Vieš čo, takto tu majú krásne všetko. Aj čokolády z každej dňa po jednej. To najlepšie by mi bolo celý rok letieť titulmo first class. Prvý ďalší dezert. Lebo najprv som bola, toto tu mám pripravené, všetky cukrovinky, ale to je tu super, že naozaj môžeš si vybrať, čo chceš, kedy chceš, aj koľko chceš. Podľa mňa tu ešte ani takú nemali, čo toľko zjedla ten Češík, to len tak ukáže, kde to do mňa ide, ale on nevie, že ja celý rok nejem. Pýtajte vo first class na WC, ktoré je perfektné. Pozrite sa, to je takéto vecko, hej, čiže takto, takto. No, ty si môžeš sadnúť proste. Tu máš všetky mydielka, krémy, kefky, odličovače na vlasy, všetko, no. Tu máš vložky, tu máš fén. Počkaj, ako to otvoríme, no. Tu je fén. Tu máš zase nejaké odličovátka, no, uteráčik, voňavka. Tu vidíš presne a tvoju dráhu, letu, výška, rýchlosť. Vešiačik tu máš, vyhrievaná podlaha. Mám takéto papučky a no, zrkadielko veľké. No, vidíš, máš tu aj, aha, už Dubaj. Sprcha len pre teba, na osprchovanie máš 5 minút a potom si môžeš dať na seba pyžamko s vitamínom E a olivovým olejom. A toto je taký menší privátny bar vo first class, lebo tu majú špeciálne drinky, všelijaké koktejly. No a tu určite nie si hladný, lebo pod chvíľou si môžeš kedykoľvek pýtať neobmedzenie aj veľké jedlo, hlavné jedlo alebo takéto len prkotinky. Tu máš krásne pobalené tie sendviče, vieš, všetko tu máš. Lát tu máš, no, oriešky, ovocie. Á, tu je. Toto je super, akože v tejto Viedni ti to tak ani nepríde. Ale keď ťa tam čakajú po ceste aj v Dubaji, aj v Hongkongu, to je bomba. A super sa pripravili, že nám dali aj takýto veľký van, lebo v Hongkongu síce prišla aj sklasa po nás, ale mne to akože nevadilo,
len ten jeden kufor si musel dať šofér na spolujazdcové miesto. Takže super vám, môžeme ísť krásny, navoňami, hviezdne nebo normálne, fakt ako v lietadle, že keď first class, tak first class. Nie len, že príde pre teba do BA a odvezie ťa do Viedne, ale aj príde po teba do Viedne a odvezie ťa naspäť na stanovište do BA. A záverečná veta moja, čo, doporučujem first class alebo nedoporučujem? No, jednoznačne, ak ti to dovolí peňaženka, tak áno, je to fakt iné ako ten biznis. Je to také separátne, máš tam miesto svoje, nikto ťa neotravuje, môžeš spať, ale samozrejme, že môj názor je taký, že ja by som to využila naozaj len na takéto dlhé lety, lebo ísť do Dubaja first class sa mi zdá to už také prehnané. To vydržíš? Aj v biznis, ale takto na ďalekú cestu určite. Ďakujem a ďakujem aj za Hong Kong.